Ráno budíček cez víkend, kedy chcem. Dám si horúci kúpel, niečo dobre zjem. Mám vrte blízkych, môže byť pokojný, nemôže sa sťažovať, som spokojný. Aj keď peňaženka občas ukazuje dolu, zatiaľ nie je pre mňa podstatné, ako mám školu. Možno čas ukáže, či to bolo zbabrané. Jako Warrior J, ja si mám v hlave nasrané. Nikdy ja nič nechcem vrátiť späť, okrem jednej veci, na ktorú už nechcem myslieť, ako je vzadenstvo svojej rodine, dedom, babkám, sestre, otcovi aj mamine. Zanechávam za sebou hudba do stopy, za tie roky rastie prenaža. Možno skončím raz, ale až keď budem detko teraz stále tvoriť. Hľadám cesty a úseky, ako spokojnosti výzvu ústretí, preto večné sú pre mňa tie úsmevy. Tak hľadám cesty a úseky, ako spokojnosti výzvu ústretí, preto večné sú pre mňa tie úsmevy, ktoré dostávam aj vo